Na záver letných prázdnin zorganizovala obec Hodruša Hámre na posledný víkend ešte športové podujatia. Po prvý raz v histórii obce to boli krátke bežecké preteky na 1 kilometer. Troška sme sa inšpirovali Žarnovicou a preto sme to vyskúšali. A prihlásilo sa nám v tomto prvom ročníku 50 súťažiacich, čo sme veľmi radi. Nečakali sme takú krásnu účasť na prvý ročník. Bežal sa 1 kilometer, sídliskový preto, lebo v podstate sa bežalo popri činžákoch. Štart. Presne o 16. zaznel výstrel a spred obecného úradu sa rozbehla 50 malých aj veľkých bežcov. Niektorí to zobrali až takým tempom, že na retardéroch strácali topánky. Niektorí s menšími, iní s väčšími problémami zvládali kilometrovú trasu pomedzi bytovky na sídlisku. Trasa bola v podstate po rovine. Jediný kopček bežcov čakal za bytovkou na štreku, ktorou sa potom vracali súťažiaci späť pred obecný úrad, kde bol aj cieľ. Tam každý, kto prekročil cieľovú čiaru, dostal medailu a sladkú odmenu. Ako prvý dobehol za 4 minúty 41 sekúnd Maťo Žarnovičan. Mladého muža sa nám žiaľ pre jeho hanblivosť nepodarilo dostať pred kameru, no podarilo sa nám vyspovedať najstaršieho účastníka, ktorým bol 77-ročný Jozef Hronec. Pred 8 rokmi som sa zúčastnil Žarnovického behu do Lukavice, no ale to menej rokov bolo a teraz len tak turistika po horách. Chodievam. Ešte tie prvé metre boli v pohode, ale potom sa už prejavila obrovská únava. Aj v nohách, aj dýchom som nestačil. No ale už keď som sa na to dal, tak musím dobehnúť za každú cenu. Takisto ani najmladšej účastníčke, dvojročnej Nine Telúchovej, sa ani len nechcelo ísť pre cenu. Ocenený ešte bol aj najvzdialenejší účastník, respektíve účastníčka z Bratislavy, ale aj najpočetnejšia rodina, ktorú sa stala rodina Škarbová. Komu to ešte nestačilo, večer sa v Hodruši na ihrisku uskutočnil až do neskorých nočných hodín ďalší ročník súťaže o železného hasiča. No tam už súťažili úplne iní. Dôležité ale bolo, že vyšlo počasie a že na prvý ročník behu prišlo toľko ľudí. Tak ako organizátori sme veľmi spokojní s účasťou a budeme sa na všetkých tešiť aj v budúcom roku, približne v takomto termíne.